No kamaráti, ahojte. Dnes mám veľký deň, pretože som si našiel trochu času a hlavne času na kartičky, čo verím, že máte radi rovnako ako aj ja. Takže bez zbytočného otálenia predstavme si, dnes budeme otvárať 2021 UFC Chronicles. Je to iba Blaster Box, kde môžeme hľadať Blaster Exclusive Red Autograph Parallels alebo Pink Parallels. Takže som zvedavý, UFC kartičky som ešte nikdy neotváral. Tento boxík mi sedí v podstate v šuflíku medzi kartičkami už, myslím si, že to môžu byť aj 2 roky. A dnes proste prišiel ten čas, keď som si povedal, že je najvyšší čas si urobiť trochu radosť a otvoriť si niečo. A trošku ma vlastne namotivovalo aj to, že Octagon vydáva novú edíciu. Pokiaľ viem, tak ide o 3. edíciu už. 2. edíciu som otváral pomerne intenzívne, veľmi nás bavila aj s mojou drahou manželkou. Takže teraz sa tešíme na tú ďalšiu, no a ako inak si skratí to čakanie, než tým, že si otvorí človek aj konkurenčné kartičky všakže. Takže očakávame 8 balíčkov. Sa na to poďme pozrieť. OK. Vyzerajú tak jemne použito. Ale nemám skúsenosť vrajme s týmito UFC balíčkami, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Takže dám to takto na kopu. No a ideme sa na to pozrieť. Myslím si, že keďže ide o ten vlastne o podobnú verziu, ako má Octagon svoje blaster boxy, myslím, že sa volali blaster boxy, mali hobby a blaster, čiže myslím, že tam netreba čakať nejaké extra hodnotné karty, ale no, tak je. Akurát som chcel povedať, že ak človek nájde aspoň možno, že nejakých obľúbených zápasníkov, tak to vždy stojí za to a poteší to. A myslím si, že tam, potrebuje sa, vy ste to videli, je tam Jirka, takže to proste poteší každého fanúšika MMA. Ale teda Israel Adesanya, to myslím si, že je teda solidný bojovník tiež. Dúfam, že tie kartičky bude vidno, lebo nevidím na display, takže neviem, Khabib, myslím si, že to je akože druhý absolútny borec. Israel Adesanya, OK, nejaký možno, že Legacy. Minulé, jasné. OK. A toto máme Flyweight. OK. Figueredo. Tak toto vyzerá parádne. Iba som hľadal, že ako sa volá ten insert. Samozrejme je to Figueredo, ale neviem, že ako sa volá. Toto bol teda Legacy. Playoff možno? Neviem, vy mi poviete, ste múdrejší. Ale teda toto ma potešilo brutálne. Brutálne. Wow. Tak to je pecka. Toto dáme aj do slivíku. Možno sa teraz niekto pobaví, že ježiš, túto 50 centovú kartičku, a to som možno aj prehnal, si dávaš do slivu. Ale proste ja sa teším aj možno, že nie z hodnotných kariet, ale z takých, ktoré sa mi páči, ako napríklad ten Figueredo sa mi páči aj vizuálne. Takže Jirku dáme tuto na čestné miesto. Jaj, bože, mám rád takto rozbalovanie kartičiek. Proste robí mi to radosť, ako dieťa som to mal rád a mám to rád aj teraz. OK, toto je nejaký box Israel Adesanya. Aha. Season ticket.
Dobre, tak ako to robím? Dám Adesaniu takto na seba. Ako taký pohan. Tak. Khabib, pozrite sa, no tak to je mega. No, Izrael, OK. A tu to máme. Tak to je brutál. Ja neviem, ja mám pocit, že sú tu samé úplné hviezdy. Neviem, či to je normálne teda, ale minimálne mi to robí brutálnu radosť. Horialom, jasné. Super, tak máme prvú dievčinu. Ale Conor je tiež pecka. To dám tu na vedľa Khabiba. No, čiže veľmi sa tešíme na ten Octagon, lebo proste zase to bude niečo po tej predchádzajúcej sérii Infinity, ktorá bola pomerne drahá na môj vkus. Proste môj nejaký budget mi nedovoluje sa proste opustiť a kúpovať si 100-eurové boxy. Čo pri UFC viem, že sú tie boxíky ešte drahšie. Tak oceňujem v podstate aj to, že ten Octagon vydá jednoducho ten lacnejší a ten hobbybox drahší. Tiež nie až tak hrozivo drahý na pomery kartičiek. A tak myslím si, že idú naproti v podstate veľkému množstvu fanúšikov TCG, lebo sú tie veci pomerne dostupné. A akože urobiť si radosť tým plasterboxom, ktorý stojí 30 eur, myslím, je fakt fajn. Je to proste, aj viem, že tí hardcore zberatelia asi tam nenajdu tú hodnotu a tie najlepšie karty, ale jednoducho idú naproti fanúšikom, aj mladším, aj starším, jednoducho ľuďom, ktorí, dajme tomu, nechcú dať do tých kartičiek až tak veľa peňazí, takže ja to strašne kvitujem a páči sa mi to. Takže tak pozráme ďalší season ticket a toto je ale RC karta. Takže to je... Ale neviem, či tie RC karty sú akože nejak, teda rookie karty, ak by niekto náhodou nevedel, či sú nejak špeciálne hodnotnejšie, ale myslím si, že skôr nie. Ale je to dosť cool. Khamzata. To by som mohol aj k tomuto. Ale všetko sú to strašne ako Ačkoví zápasníci zatiaľ, ako mne to príde úplne Nate Diaz, proste, ja neviem, či 2020, že či odtedy ubehli 3 roky, ale už aj vtedy boli všetci známi. Amanda Nunes, no neviem, tak možno, že to je kvôli tomu, že to je UFC. Cio. Brutal. Tak Nate dám kam? Nate zatiaľ takto. Amanda. OK. Mám tuto holý. Marvin Vettori. Tak ten sa priznám, že ja proste nie som nejaký že hyperznalec, takže to mi až tak moc nehovorí. Toto meno. Martin Vettori. After ball, this fight in this... Proste to čítam, čo tam je napísané. Marťa sa, kam ho dám, čo je Marvin, ešte Martin Vettori, Marvin. OK, Marvin, ješ tu pod moju ruku. Koho tu máme? Tak to je pecka. Tio. Conor. Tak to je brutál. No tak 2 Conorov, je to možné. Pecka. Tio, úplne som nadšený, robí mi to radosť. Za to som mega vďačný, lebo proste mať Conora, mať Khabiba, Khamzata, Diaza, Jirku, proste na ruky kartu, Jirku. Však to je pecka. Myslím si, že tento boxík inak stojí, neviem, či som to už spomínal, alebo teda stál okolo 45 eur. Takže zatiaľ celkom zábava, musím povedať. A tie karty vyzerajú pekne. Nate Diaz. Khamzat. Khamzat. Tio John Jones. No tak ja som z tohto úplne hotový. Je to možné?
Jon Jones. Odpadnem. Čiže to je jeden lepší ako druhý. Aha, toto je nejaká Lesko, alebo Michael Chandler. Toto má takú úpravu. Pecka. No a tuto máme Conoritos. Pecka. No, poďme na to. Zaujímalo by ma, že čo je taká najhodnotnejšia kartička z týchto, ale typujem, že to možno, že bude nejaká ruky karta. Mr. Usman. To sú iné mená. No dobre, nemám to už kam dávať, takže dávam to tak random. Michael Chandler, toho sme už tuši mali. Či nemali? Nie som si istý. A mali, áno. Jon Jones je král. To je pecka. Ale musím povedať, že to, aké zastúpenie fighterov tu je proste tak jednoducho byť malý chlapec, tak mám z toho absolútne ako, no som z toho odvarený. Lebo tu je fakt čo kartička, tak to proste extrémni borci. No, pozrieme sa na to Figueredo. Pecka. Tuto máme. Rozmýšľam, či úplne by som prisahal, že Figueredo musel byť aj niekde inde ako v UFC. No určite bol samozrejme, ale že nejak... Tak vrta v hlave. No, poďme sa pozrieť. Máme tu 6. balíček. Khamzat, Origins, ruky karta. Inak on naozaj bol ešte ruky 2021? To je zaujímavé. Dobre, season ticket. Jasne. Amandu sme mali tu. Dobre. Michael Chandler. Ale vyzerá, že sú tematicky ladené. Aspoň mám teraz toho... že by sme mali... Featherweight. To vyzerá na ten Pink Parallel. Myslíte si, že by to mohlo byť? Čo, že by tam bol Conor? To by nebolo zlé. Mistr Volkanovský. Ale však to je tiež dobre, by som povedal. To si myslím, že je tiež dobre. Ale neviem, či to bude tá special kartička teda. Ale vyzerá pekne. Home. Dobre, ale dáme ju teda do slíviku. Ešte tu mám asi jeden po ruke. Pekná kartička. Ten Jirka ma potešil hneď v prvom balíčku, to tako brutál. No, tak poďme na predposledný. Ešte jedna karta Jirku by tam mohla byť. Co to je nejaké... Som mal pocit, také hrubšie. Jon Jones. Khamzat. To mám pocit, že sme už mali takú kartičku. Jon Jones. Tady. Nie, tak nemali. Iba ten dizajn je podobný. Ryan Spann. No, tak konečne ďalšie meno, ktoré ide mimo mňa.
tým nechcem povedať, že ten fighter neznámy a tak ďalej, to je iba moja neskúsenosť a amatérskej prístup k MMA. A dobre, tak tebe dáme napríklad sem. Welterweight. Ne, počkaj, to je Jorge Masvidal, what? Však ale on vyzerá úplne inak, nie? Guys. Je to možné? Není Jorge Masvidal týpek, ktorý proste mal dlhšie zapletené vlasy a neviem, či nedalo nejaké, že super rýchle KO, nejakým kotulom, kopom alebo niečo také. Alebo toto je menovec a opäť som úplne mimo. Napíšte mi, keď viete. No a Figueiredo, toto až bol Jorge. To mi vyzerá úplne inak. No. Flyweight, Figueiredo. Pekná kartička. Tak poďme na to. Nate Diaz. Presňák. Israel Adesanya. No, ďalší. To čo je? Ne, tak to je podpis? Tak to je... Wow, tak to som nečakal absolútne, že ako my fakt tu máme nejaký... No neviem, či je garantovaný, to sa priznám, že neviem, ale tak to je brutál. Wow, tak to je pecka. No musím povedať, že Flyweight Jessica Andrej, neviem, Andrej, je zase opäť zápasnička, ktorú ako meno mi moc nehovorí, ale trošku mám pocit, že tvár registrujem, ale každopádne je to jedno, lebo to je podpis. A akože mám 0 kartičiek UFC s podpisom, takže toto je pre mňa brutál. A zaujímalo by ma fakt, že či teda každý z týchto Chronicle boxov má garantovaný podpis. Red Autograph Parallels. No ale musím ju dať niekde do slíviku. A ešte tu mám jeden, super. Ale tak to je pecka. Určite sú samozrejme hodnotnejšie podpisy s limitom a tak ďalej, ale stále sa bavíme o boxíku, ktorý stojí 45 €. Aj UFC, že podľa mňa to bolo úplne brutál. Musím povedať, že ma prekvapil. Bol som taký, že tam asi nič nebude, keď tak tam bude jedna nejaká insert zaujímavá karta a tým to bude hasnúť. Ale opak je pravdou, máme podpis a ja som nadšený, takže možno, že ako som hovoril mojej manželke, že toto má proste jeden boxík, že však to si už asi nebudeme nikdy kupovať UFC, hobby boxy sú brutálne drahé a tak možno, že ešte nejaký blaster box by som nesol, inak ten McGregor, to si musím asi to slivu tiež. Kamzat, či Khabib. Brutál. No dobre, tak môžeme si dať ešte takú rekapituláciu toho, čo sme mali. Rýchlu. Kopa kartičiek. Dobre,
Takže ideme na to. To, čo ma potešilo. Samozrejme, mám 0 kartičiek Conora McGregora, takže mať aspoň nejakú je brutál. Brutál. UFC Luminance. Aha. Hometown. Dublin, Ireland. Perfektné. Potom tu máme samozrejme Khabíba. To je tiež pecka. No. A ideme. Skúsim nejak namieriť. Takže Izrael Adesanya kartičky. Tieto sú pekné. Vlastne to je tá, ktorú máme podpisov. No, keby tu bol ten podpis. Čo? A to, že si by sme chceli moc. Takže ja som vďačný úplne za ten, ktorý tam bol a čakal na nás. Teda na mňa. Holly Holm. Jasné. Tak tá je veteránka UFC podľa mňa. Amanda Nunes. Holly Holm. Dobre, tak. Holly Holm je Holly Holm. Amanda Nunes. Mr. Figueredo. Ja by som úplne prisahal, že musel byť aj v oktagóne, ale neviem, či to je vôbec možné, ale strašne mi buď tam niekoho pripomína. Takže Khamzat, ruky karty, to je podľa mňa tiež pecka. Tu keď boli ruky s podpisom. Khamzat. Ale to nepozerám, že je vlastne Donruss. Rozmýšľam, že jak to je možné vôbec? Ale tak neviem, nevyznám sa do toho. Takže Khamzat perfekt. Nate Diaz, brutál. Michael Chandler. To je tiež pekná kartička veľmi. Michael Chandler ruky. OK. Tak máme Michaela Chandlera ruky. Jon Jones. Toto je super. Nástupu na zápas asi. Jon Jones. Toto je záhada pre mňa. Jorge Masvidal, ale si som ho nezažil proste v 2021. Ryan Spann. Kamaru Usman. Marvin Vettori. Ale teraz mi inak to priezvisko známe. Možno by som povedal, že s nejakým takýmto priezviskom musel Jirka zápasiť, ale asi to tiež nebude pravda. Asi to bol niekto úplne iný. Ale toto je pecka. Alexander Volkanovský. A Jiří. Perfektná ruky karta. No, čo tu máme napísané? Jiří Procházka keeps his opponents off balance by pushing forward and blending unexpected kicks with devastating punches. Takže Jiří Procházka si drží v podstate, alebo že keep his opponents off balance, tak drží svojich súperov mimo balansu, dá sa povedať, neviem, by pushing forward, tlačením dopredu a miešaním nečakaných kopov a drtivých, ničivých úderov. After softening up his foes with body shots and kicks to the legs, he pounces when he spies an opportunity to deliver a crushing right hand, drtivú pravačku, putting enough force behind the blow to finish things fast. After softening up his foes. Neviem, čo sú foes, kamoši. Ale keď proste zmehčí svojich superov, neviem, foes, with his body shots, ránami do tela a kopmi do nôh, he pounces when he spies an opportunity
Pounces, to tiež neviem čo je, ale si pamätám, keď proste zahľadne príležitosť, tak doručí drtivú pravačku, do ktorej dáva dostatočne veľa sily, aby proste to ukončil rýchlo. Tak ešte som sa naučil aj nejaké nové slovíčka, ktoré si vyhľadám neskôr, keď dotočím. Nech viem, čo znamená predsa Foes. Brutál. No a ukončujem toto nekonečné video jedného boxu pohľadom ešte raz na UFC podpis, ktorý ma nesmierne potešil. Brutál. Teším sa. No, takže kamoši, toľko večer z UFC. Chronicles za mňa super produkt, prekvapil ma. Seana O'Malleyho by som bral tiež, keby tam bol, nevadí, ale vravím, za mňa úplne super zábavný boxík. 40 kartičiek, jeden podpis, jeden Jiří. Za mňa pecka. Lúčim sa, asi dúfam, možno, že pri Oktagone. Dúfam, že nejaký boxík sa ku mne dostane, že si ho kúpim a spolu si ho takto budeme môcť otvoriť. Dajte mi vedieť, na čo sa možno vytešíte, čo vám robí radosť, aké kartičky, čo otvárate. Kľudne sa podelte aj s ostatnými o takéto informácie. A teším sa na najbližšie video, možno že skôr ako rok. Čaute.